Práve som si odskočil na záhradku, ale uvedomil som si, že som nestihol uhradiť účet za elektrinu. Nevadí, internetovou platbou to ľahko vybavím. Ale ako sa pripojíme na internet, keď na záhradke nemáme prístup k Wi-Fi sieti? No predsa pripojením cez mobilné dáta niektorého z operátorov, cez tzv. SIM kartu. Potrebujeme k tomu tablet, ktorý disponuje telefónnou SIM kartou a dostupný balík tzv. Mobilných dát. Najskôr musíme do tabletu vložiť SIM kartu. Je dôležité odložiť si obal od SIM karty kvôli PIN a PUK kódu, ktoré potrebujeme použiť v prípade zablokovania. Ak ju máme správne nainštalovanú, po zapnutí tabletu sa objaví požiadavka na vloženie PIN kódu. Potom musíme overiť, či máme zapnuté mobilné dáta. Na pracovnej ploche pomocou prsta ťahom od horného okraja dole aktivujeme zobrazenie panela rýchleho nastavenia. Následne si vyberieme tlačidlo Mobilné dáta. Dá sa to urobiť aj inak, cez menu nastavenia, kde si vyberieme tlačidlo Mobilná sieť. Pripojenie cez mobilné dáta je limitované pokrytím signálom alebo objemom dát v mesačnom paušále. V prípade, že už nepotrebujeme internet, vypneme si mobilné dáta cez panel rýchleho nastavenia s tlačením tlačidla Mobilné dáta. Táto ikonka sa vyfarbí na sivo, čo signalizuje, že sú vypnuté. Ak minieme objem poskytnutých dát, väčšinou môžeme využívať dáta aj naďalej, avšak s nižšou rýchlosťou, alebo si dokúpime nové. V nastaveniach Mobilná sieť môžeme nájsť niekoľko užitočných informácií ohľadom využívania dát. Informácie o spotrebe nájdeme v tablete v menu Nastavenia, kde vyhľadáme tlačidlo Mobilná sieť a klikneme na tlačidlo Spotreba dát. Následne sa vám zobrazí objem spotrebovaných dát. Tak a teraz si narúbem trochu dreva a večer si upečiem slaninu. Majte sa.